V noci zo soboty na nedeľu sa skončilo najväčšie dvojdňové kultúrno-spoločenské podujatie v roku Dni mesta Žarnovica. Tak ako tradične každý rok, vlastne sme to nachystali na tento víkend 9. a 10. septembra s tým, že vlastne piatok bol program pre deti skôr a také menej známe kapely. Mohli sa deti potešiť tanečnému workshopu alebo vlastne maskoti ich prekvapili duo Pacipat. Takisto tam bola aj prezentácia občianskych združení, miestnych a organizácií so svojím programom. Všetkých prítomných potešilo vystúpenie Základnej umeleckej školy Žarnovica a tanečné skupiny Meridance a domácej skupiny Arkon a nakoniec Oldies Party. To bolo stručne vymenované všetko, čo sa dialo v piatkové popoludnie. Samozrejme, počas týchto dní nechýbal ani tradičný jarmok. V piatok sme mali 32 predajcov v 54 stánkoch a dneska v sobotu 10.9. sme mali 25 predajcov so 48 stánkami. Tieto stánky vlastne môžeme rozdeliť na také, že remeselnícke, občerstvenie a potom tam máme tie tradičné iné stánky. Úplne iné zameranie, okrem jarmoku, mal program pripravený na sobotný deň. V sobotu, ako sami ste videli, že vlastne bolo tu dosť ľudí, bolo to niečom inom. Začali sme, musím pochváliť teda matičiarov, keďže začali sme matičnými kolkami ráno, potom sme odštartovali žarnovických besov. Novinkou tohto druhého ročníka behu tekvičiarov bola aj kategória detí. Deti bežali 450 metrov, ak sa nemýlim, a hlavná kategória má 8,5 kilometra. Deti súťažili len na štadióne, no dospelí, ktorých prišlo tento rok 99, si odbehli tradične okrutu tam a späť. Tu sa prekvapenie nekonalo. Prišiel a opätovne zvíťazil minuloročný víťaz Vladimír Kováč. Dokonca prekonal aj vlastný traťový rekord. 8-kilometrovú trať zabehol za 27 minút 37 sekúnd. Išlo to tento rok ľahšie, dosť veľa spravilo počasie. Minulý rok bolo dusno, teplo, dneska to bolo lepšie vzhľadom na počasie. Keďže na tento beh prispel aj Banskobystrický samosprávny kraj, ceny osobne predával podpredseda Ondrej Lunter. Keďže patrí do kategórie príležitosti, bytostných bezcov, urobil do budúcna verejný prísľub. Áno, ja som slúbil, že budúci rok sa zúčastním tohto behu, pretože ja patrím do bežeckej komunity. Minulý rok som odbehol polmaratón na Košickom maratóne a teraz len kvôli tomu, že som posledné týždne netrénoval, takže som sa nezúčastnil, ale budúci rok určite prídem a veľmi sa na to teším. Po športovom dopoludní, popoludnie patrilo už kultúre. V sobotu, ktorý možno pokladá sa taký hlavný program, otvorila domáca skupina Žarno, pokračoval Galaktik so svojím šlágrom a Gypsy David Band. Z Kisúd nás potešili svojou prítomnosťou folklórna skupina sestry Bacmaniákové a kapela Zbojna. Nasledoval oficiálny príhovor primátora mesta Kamila Danka, ktorý, keďže už na sledujúcich voľbách nekandiduje, bol skôr ladený rozlúčkovo. A v sobotný podvečer sa na pódiu postupne začali striedať také mená a skupiny ako Hex, Dominika Mirgová či Mafia Corner. Žarnovici sme to najprv nevedeli nájsť, krúžili sme tu asi 15 minút, nakoniec sme tu prišli a zábava hovorila sama za seba. Vy ste zabudli liesť asi z diaľnice, že? My sme liezli neviem odkiaľ kam. No výborne, ľudia boli perfektní. Nepamätám si, že by som tu už niekedy hrala, takže asi to bolo moje tenkrát poprvé. A ľudia sa bavili perfektne, bola skvelá atmosféra, takže rada sa sem opäť niekedy vrátim, ak ma zavolajú. Myslím, že pred takými 7 rokmi alebo 6 sme mali také amplak turné a v takom menšom priestore veľmi, veľmi, veľmi príjemný koncert bol. Tuto na štadióne? Nie, bolo to niekde v meste, neviem, ako sa to presne volalo, lebo nebol to ani kultúrny dom, bolo to nejaká taká, neviem čo sála. To bolo. Taká sála to bola a bolo tam dobrý koncert, super. A dostali sme aj tortu na konci. Tortu tentoraz Hexáci v Žarnovici nedostali, no dostalo sa im viac než príjemnej atmosféry a nielen im. Svedčala o tom aj atmosféra nielen pod pódium, ale aj za pódium. Samozrejme, koho by viac zaujímali novinky a zážitky nielen zo žarnovických koncertov týchto skupín, sledujte kompletné rozhovory v našej rubrike Veni Vidi a dvojdňové dianie na dňoch mesta budúci mesiac dokonca v dvoch vydaniach v našej rubrike Nekomentované.